Ahojte, milá skupinka. Všetkých vás veľmi pekne pozdravujem. Ani neviem, ako mám začať, pretože chytá ma taká trošku nostalgia, lebo tento mesiac mám jedno veľmi pekné výročie, a to 6 rokov s firmou LR. Čomu sa naozaj veľmi, veľmi teším a každý deň ďakujem za túto možnosť, že môžem v tejto firme byť. Vy, ktorí ste tu so mnou od začiatku v tejto skupinke, tak vy už môj príbeh poznáte, možno ste trošku aj na ňo pozabudli, ale je tu veľmi veľa ľudí, teda nových ľudí, ktorí sa do našej skupinky pridali postupne. A z osobnej skúsenosti viem, že málo kto, keď príde niekto do novej skupiny, aby si zroloval všetky videá až dole a aby si to prezrel, pretože to je naozaj, že tým, že tá skupina už je tu možno 5 rokov, tak je tam obrovské množstvo videí, obrovské množstvo recenzií, obrovské množstvo príbehov. Tak možno, že niekomu ubližujem, ale neverím, že niekto si takto zroloval a že pozná ten môj príbeh. Preto som sa rozhodla, že chcem vám niečo povedať o tom, ako som sa vlastne ja dostala do tejto firmy, ako sa táto firma stala súčasťou môjho života a ako ho naplnila. Takže pred tými 6 rokmi ja som riešila svoj zdravotný stav. Ono to trvalo ešte dlhšiu dobu predtým. Riešila som svoju chronickú únavu. Nebolo to akože až neviem, aké závažné ochorenie, ale bolo to dosť nepríjemné ochorenie alebo dosť nepríjemný stav, pretože ja som naozaj každý boží deň, keď som sa vrátila domov z práce, tak som ľahla na gauč a proste som tam spala na tom gauči. Nemohla som sa z toho pozbierať. Nevedela som nájsť niekde tú stále hľadanú energiu. A to je už možno aj 8 rokov alebo 9 rokov dozadu, čo mi môj dnes už nebohý otec vtedy povedal, lebo tým, že proste my sme žili v jednej domácnosti, tak vždy, keď som prišla domov, tak on už teraz akože to viem pochopiť, ako chcel sa porozprávať vtedy, hej, a ja som ho odbíjala slovami, že joj, tati, teraz nie, ja som unavená, ja si potrebujem zdriemnúť, príď neskôr. No proste stále som ho odbíjala, dnes mám výčitky svedomia preto, no ale dobre. Človek sa učí na vlastných chybách. A vtedy on mi povedal, že dievča, ty niečo rob so sebou, lebo ty si dačo chora. A ja som sa tak nad tým zamyslela a som si uvedomila, že naozaj potrebujem niečo s tým urobiť, pretože každý a jeden deň prísť domov z práce ako neskutočne unavená, ľahnúť si na gauč a ako sa u nás na východe povie, neurobiť ani na kryš slamy, tak to je akože aké riešenie. Tak som vlastne začala patrať. Prvé, čo bolo, tak som išla k lekárovi na preventívnu prehliadku, ale čuduj sa svete, tam som naozaj mala všetky výsledky v poriadku alebo v norme. Pán doktor vtedy absolútne nič nenašiel. Poslal ma alebo odporúčil ma do lekárne, choďte a kúpte si niečo na povzbudenie, nejaké vitamíny si doplňte. No a ja som veru, že do tej lekárne začala chodiť a skúšala som všetky, teda aspoň ja som mala pocit, že už som asi vyskúšala všetky produkty, ktoré sú na svete, čo sa týka dodania energie a zbavenia sa stresu. Ale mne naozaj nič nepomohlo. Nič. Ja už som bola taká skeptická voči tým všetkým produktom a stále, alebo čoraz častejšie som sa začala zamýšľať nad tým, že koľko vlastne ja peňazí tam utrácam a absolútne nič mi to neprináša. Absolútne vôbec mi to nepomáha.
No a potom nejakou náhodou, i keď ja si nie, veľmi neverím na náhody, som sa dostala do jedného rozhovoru, kde vlastne jedna pani tam rozprávala, ako jej sa zmenil život, ako našla tú energiu, ako keby jej niekto vlial alebo vymenil komplet celú krv v jej organizme a ona teraz doslova šípi tou energiou a celá bola taká nažhavená, taká energická. Ja len som sa takto na ňu pozerala a jej hovorím, a to si myslíš, že to by pomohlo aj mne? A ona, no jasné, že by ti to pomohlo. Zbavilo by ťa to stresu, ktorý je okolo nás naozaj že obrovský a neskutočne by ťa to nakoplo a dodalo by ti to naozaj obrovské množstvo energie a ty by si mala znovu chuť žiť. Tak vtedy akože som zostala taká zaskočená z toho, že wow, to vážne také niečo existuje, veď ja to už hľadám možno 2 roky a nikde v lekárni som to nenašla. Hovorím, čo to je, povedz mi o tom viac. Tak ona mi vtedy povedala, že vlastne spolupracuje s firmou LR a predstavila mi aloe veru, povedala mi niečo o produkte Mindmaster a tiež mi povedala o zázračnom produkte ProBalance. No tak vtedy som sa akože na ňu pozrela a hovorím, a čo to je, kde to kúpim? A ona, no nekúpiš to v lekárni v žiadnom prípade. Toto je od firmy LR, ktorá sa zaoberá práve takýmito výživovými doplnkami. Hovorím, LR, akože to poznám, to som tak trošku v hlave mala zafixované, že to sú tie čierne autá s tým logom LR Health and Beauty. A vtedy som si vlastne myslela a mala som takú informáciu o tejto firme, že je to neskutočne drahá firma. A ona mi to aj potvrdila vtedy, pretože keď som sa jej pýtala, že či by mi vyskladala takýto balíček, tak povedala, že samozrejme, že áno a povedala mi sumu, koľko by ma to stalo. Tak vtedy som sa takto na ňu pozrela, že to myslíš vážne, že ja ti mám dať toľko peňazí za tieto produkty a to ani netuším, či mi vôbec pomôžu alebo nie. A ona mi, ani neviem, čo mi na to povedala, hovorí, no tak áno, už viem, no tak rozhodnutie je na tebe, že čo urobíš. Buď si chceš pomôcť, alebo si nechceš pomôcť. Ako to ja už neovplyvním, hej. No ale moje rozhodnutie vtedy bolo, že v žiadnom prípade, že ja toľké peniaze ako za to nedám. Bola som naučená 2 roky chodiť do lekárne, kde som platila tu 15 eur, tu 20 eur, tu 30 eur, tu 50 eur. V konečnom dôsledku, keď som si to všetko zrátala, čo som si už ani nepamätala, čo som za 2 roky nakúpila, tak to boli oveľa, oveľa väčšie peniaze ako ten balíček, ktorý ona vtedy mi za to chcela, hej. No ale samozrejme moje rozhodnutie bolo, že nie, že nejdem do toho, pretože ja som za tie peniaze už videla nejakú novú kabelku alebo nejaké nové topánky, alebo ja neviem, niečo pekné na seba. A reku, tak ja to peniaze tam nedám. No ale samozrejme, že to zrnko v tom mojom mozgu ona vtedy zasiala a ono to tam klíčilo a stále som sa vracala k tej myšlienke, čo ak je to práve čo ak sú to práve tieto produkty, ktoré mne pomôžu, ktoré stále hľadám. A tak som si jedného večera povedala, že vieš čo, Julia, zober si tých, ja neviem, či 150, či 200 eur mi to vtedy povedala, zaramuj si to za obraz a pozeraj sa na ten obraz, ako ti tie peniaze pomôžu. No, ale keďže ten chrobák bol v hlave zasiatý a zasadený, tak ja som začala hľadať po internete možnosti, ako si nakúpiť tieto produkty lacnejšie. Pretože som vedela o možnosti, že z takýchto firiem je možnosť aj nakupovať lacnejšie. Dostala som sa do jednej facebookovej skupinky, kde vlastne administratorka tejto skupiny mi vysvetlila všetky pravidlá a podmienky,
ako sa dá nakupovať lacnejšie. Ja som sa totiž to bála toho, že budem tam musieť pravidelne každý mesiac niečo v nejakej hodnote nakupovať a pritom som ani nevedela, či mi tie produkty pomôžu alebo mi nepomôžu. Takže toho som sa bála, alebo že tu budem musieť chodiť na nejaké stretnutia alebo na nejaké porady alebo na nejaké školenia. A toto ja som v tom čase, keď vlastne som ešte nemala tie informácie o ELE, som to odmietala a nechcela som to. No ale keď mi tá administratorka tej facebookovej skupinky všetko vysvetlila, tak vtedy som si povedala, dobre, idem do toho, pretože tie produkty naozaj chcem vyskúšať a chcem im dať šancu. No a takto pred 6 rokmi vlastne mi založila vernostnú kartičku práve s týmito produktami, ktoré vám tu dnes ukazujem. A naozaj tá moja nostalgia je na mieste, pretože aj tento mesiac sú tieto produkty vo zvýhodnenej cene a vlastne Mindmaster, ktorý vám, alebo aj mne, hej, aj vám porieši hlavne únavu a zabojuje s oxidačným stresom, tak ten je úplne že fantastický. Je to môj naozaj že obľúbený, dá sa povedať, že najobľúbenejší z 3 produktov. A ten je vlastne ešte do 14. tiež vo zvýhodnenej cene, kde si viete vyskladať svoju peticu, či už červeného, zeleného, alebo si tam urobíte mix. Takže tento majster mysle ja odporúčam všetkými 10 a nedám na ňo dopustiť, pretože ten ma naozaj že postavil z gauča. No a ďalší produkt, ktorý je tiež do 14. a ktorý chcem naozaj že vyzdvihnúť, tak je produkt ProBalance. Ten nám zaisťuje takú vyváženú acidobazickú rovnováhu v našom tele a tá je naozaj nevyhnutná pre optimálnu funkciu buniek a tvorí základ pre metabolické procesy v našom tele. Neutralizuje nám naše kyseliny v našom tele a medzibunkový priestor tak nie je zanesený a tým pádom nebráni zásobovaniu buniek a nič nie je blokované a vlastne je tam veľmi dobrý metabolický proces potom nastáva. Naozaj obsahuje veľmi zladenú kombináciu minerálov a stopových prvkov, ako je horčík, dráslík, meď, sodík, selen, dráslík, chrom, molybden tu nájdete. No, proste úžasné zloženie. V prvom rade nám bojuje s prekysleným organizmom, čiže nám dostáva organizmus do tej acidobazickej rovnováhy. A ten organizmus je prekyslený hlavne vďaka stráve, ktorú konzumujeme, pretože konzumujeme strašne veľa mäsových pokrmov, strašne veľa sladkých jedál, sladených napojov, pijeme veľmi veľa kávy a tým pádom sa naše telo dostáva do toho prekyslenia a práve ProBalance nám dostane telo do tej acidobazickej rovnováhy. Zníži nám únavu a vyčerpanie, pretože prispieva k správnej funkcii svalov a nervového systému. Podporí nám naše kosti, zuby a svaly vďaka všetkým minerálom, ktoré obsahuje. Zlepší nám regeneráciu po fyzickej namáhe, čiže ak športovci veľmi rádi toto užívajú, veď práve on bol navrhnutý pre Bayern Mníchov, pre futbalistov, práve ich osobným lekárom. Potom je tam prevencia svalových krčov, únavu, vyčerpanie, to už som rozprávala, bojuje, tiež je veľmi dobrý pri osteoporóze, pri slabých kostiach, alebo ak máte problémy s pálením záhy, alebo tráviace problémy, tak práve tento ProBalance je na to veľmi vhodný. Je veľmi vhodný aj pri rôznych dietách, pri redukciách hmotnosti, pri detoxikácii organizmu. Strašne veľa nám tento ProBalance porieši v našom tele. Takže ja tento balíček naozaj veľmi odporúčam, pretože mňa zdvihol z gauča
mňa vlastne dostal k firme LR, ktorá mi naozaj že zmenila môj život od základu. A to nie len po zdravotnej stránke, ale aj po tej pracovnej stránke, pretože ja som sa začala tomu venovať až potom, keď ja som zistila, aké blahodárne účinky vlastne majú tieto naše produkty. A rozhodla som sa, že vlastne pomôžem aj iným ľuďom, pretože ja viem, že sú ľudia, ktorí hľadajú tie správne produkty, aby si poriešili svoj zdravotný stav, aby si poriešili nejaký zdravotný problém, alebo aby len dodali tie správne minerály, vitamíny, stopové prvky do svojho tela. Sú tu ľudia, ktorí naozaj myslia už dopredu na tú prevenciu, pretože dnešná stráva, dnešný spôsob života, dnešné životné štýly, ktoré žijeme, sú naozaj niekedy až na zaplakanie a preto treba veľmi, veľmi rozmýšľať nad tou prevenciou. A práve firma LR nám prináša takéto preventívne riešenia, ako je napríklad aj Health Mission, ktorá prišla minulý rok a tento rok oslavuje svoje prvé výročie, kde vlastne nájdete celú holistickú radu pre správne fungovanie, pre správne metabolické fungovanie nášho tela. A nerieši len jeden konkrétny zdravotný problém, ale rieši ucelenie celé naše telo, pretože rieši náš metabolizmus. Či už je to bunkový metabolizmus, či je to pečeňový metabolizmus, alebo je to črevný metabolizmus, tak práve táto metabolická kúra je na to navrhnutá, aby sme preventívne predišli rôznym chorobám, ktoré vznikajú v našom organizme vďaka nezdravému životnému štýlu, vďaka nezdravým jedlám, vďaka nezdravému ovzdušiu a okoliu, v ktorom žijeme. Takže toľko môj príbeh, ako vlastne ja som sa dostala do firmy, čo mne pomohlo a s čím chcem pomôcť aj ja vám. Takže ak máte na mňa akúkoľvek otázku, čo sa týka môjho príbehu, čo sa týka napríklad aj metabolickej kúry, neváhajte ma kontaktovať. A vy, ktorí už máte skúsenosť s našou metabolickou kúrou alebo s hociakou kúrou, ktorú LR má, tak budem veľmi vďačná, ak sa podelíte do komentára. Prajem vám ešte krásny deň.